Niekde skôr, inde zase neskôr prišiel Mikuláš rozsvietiť na námestia vianočný stromček. V Žarnovici si to naplánoval na tento piatok a presne sa trafil aj na vianočné trhy. Každoročne robíme Mikuláša, aj také menšie vianočné trhy s tým, že sme to spojili. Že to vychádzalo cez týždeň a po celom týždni vlastne tí rodičia s deťmi prídu v piatok, trochu si oddychnú, prejdú sa ulicami, takže je to také aj z tých praktických dôvodov, aj z finančných dôvodov, lebo pódium vlastne by sme museli dvakrát stávať, takže to je aj. Od obeda si v parku a priľahlej ulici mohli návštevníci popozerať, ale aj kúpiť hlavne vianočné dekorácie, ozdoby, rôzne výrobky vlastnej výroby, ale aj niečo si zajesť a vypiť. Nachádza sa tu práve v parku pri kostole 26 predajných stánkov s 30 predajcami. Sú to vlastne rôzneho sortimentu, môžete ochutnať teda návštevníci vianočné gastrošpeciality, kúpiť si vianočné handmade výrobky a naozaj nasať tú vianočnú atmosféru. No a čo hovoríte na to, že tu Mikuláš a trhy všetko spolu? Mne sa to páči. Perfektné. Super. Aj miesto, kde, ako to mesto vybralo? Áno, všetko je krásne. A kolotoč, čo? Pôjdete sa pozrieť, odviesť? A kolotoč určite nie, lebo už sme pili punč. Tam sa už asi nezmestíme. Samozrejme, celé popoludnie až do večera sa na pódiu striedali rôzne súbory, zbory a školy. Postupne sa predstavovali v rámci programu detičky zo školských zariadení, zo základnej umeleckej školy, zo špeciálnej základnej školy, zo školského klubu detí, zo základnej školy Fraňa Kráľa. Mali sme tu aj sprievodný program Živý Betlehem z občianskeho združenia Laura, združenie mladých. No a postupne sa budú ešte predstavovať spevácky súbor Žarnov, spevácka skupina Prameň a ešte vlastne taká hudobná produkcia v podaní Igora Lazareka. Samozrejme, hlavnou atrakciou pre najmenších bol príchod Mikuláša, ktorý najprv obišiel celé mesto a skončil samozrejme v parku pri stromčeku. Došiel aj ku nám do Žarnovice, že detičky vlastne poslúchali. Prišiel o 16. cca, aby rozsvietil aj stromček a detičky sa mohli s ním odfotiť. Privítali ho aj s čertom, aj s anielom. A táto mikulášska trojica teda strávila nejaký čas u nás a my je teda ďakujeme. A môžete si všimnúť, že vlastne sa rozsvietil so stromčekom a na svietení aj kaštiel, ale tak iba na jeden deň a potom zase pred sviatkami ako minulý rok. Čiže nebude celé obdobie svietiť až? Nie. A ako sa ti páčilo dneska Mikuláš? Dobre. A si sa ho trošku bál? Nie. Ani čerta? Áno. A tebe sa ako páčil Mikuláš? Dobre. A si niečo dostali? Áno. A čo také dobre ste dostali? Čokoládky. Je mi to také príjemné, pretože už som videl Mikuláša bol u nás ešte, ale akože je to také dobré pre naše mesto Žarnovicu. A pochvalovali si aj ďalší príjemnú predvianočnú atmosféru, množstvo gastrostánkov a bohatý program. A o 3 týždne si to môžu všetci zopakovať, síce v menšom, nie na Silvestra, ale opätovne, tak ako to bolo tento rok, na Nový rok. Tento rok ohňostroj nebude, vyhovieme možno tým ochranárom zvierat, ale jednoducho sme sa rozhodli tak, s tým, že vlastne o 17. na Nový rok bude tu na kapela, budem podávať primatorský punč, čaj, nasvietime kaštiel, no a budeme mať prstavky na chystané, ale si ich môžu aj deti z domu doniesť.